chceli by ste od niekoho dostať taký zážitkový darček, ako napríklad let balónom alebo nejaký wellness pobyt? A ja som starý na to. Ja som rád, že som doma. Už nie. A keď ste boli mladší, tak ste dostali niekedy takýto darček? No, ja som chodil, som bol v kúpeľach, onom, jak sa to volá, no. Som bol, neviem už si spomenúť. Niekde na liečení? Áno, aj teraz chodím na liečenia každý rok, ako baník som bol, ako, tak chodím do oného. Ja aj nezidem, ja zabúdam často, tak no. Keď ste boli niekedy na liečení alebo v kúpeloch, tak vám to niekto daroval, alebo ste to sám zaplatil? Ja som si to sám zaplatil, ale ja som nepotreboval. Takto na prechádzku som išiel, tak, no ale ináč som, no chodím rád tam teraz na to liečenie, lebo každý rok ma dávajú tam, no mám vysokú cukrovku, tak ma pani doktorka tam napíše a ja idem každý rok tam, no aj topánky mi dávajú, no tak. A vy ste niekomu niekedy darovali takýto darček? No a nemal som ako možnosť takto, no. Jedine, keď som so ženou žil, tak no, ale som rozvedený, no, ináč v pohode, no, len to zdravia, keby viac slúžilo, ale tá cukrovka ma morduje, viete, ako, no ináč je to v pohode, no. A myslíte si, že takýto typ darčeku je lepší, ako keď dostane človek nejakú vec? Ale ja myslím, že každý má svoje, nemusí, no. Ja nechcem nič, viete, ako ja čo mám, to mám, a čo nemám, to nemám, viete, to je tak, no, no iné nič, no. Chcela by si niekedy od niekoho dostať zážitkový darček, ako napríklad led balónom, bungee jumping, wellness pobyt? Led balónom určite, to by som chcela vyskúšať, ale už také extrémne, ten skok, to nie, asi skok z lietadla, to by som nespravila. A prečo? Neviem, mám taký rešpekt, by sa mi neotvoril padák. Napríklad. A toho balóna sa nebojíš? To nie. To, keby tam bol nejaký skúsený inštruktor alebo taký, čo by nás viedol, tak to by som sa nebála. A už si od niekoho dostala takýto typ darčeku? Nie. Nie. A myslíš si, že takýto typ darčeka je lepší ako nejaký vecný darček? Ako pre koho? Myslím si, že pre niekoho je dôležitejší ten zážitok, o ktorom môže rozprávať potom, a pre niekoho také niečo vecné, čo môže ukázať druhým. Chceli by ste niekedy dostať od niekoho zážitkový darček, ako napríklad led balónom, wellness pobyt? Tak určite áno. Určite. A ktorý z tých darčekov by ste chceli viac? Také, že led balónom, bungee jumping alebo nejaký výlet? No, asi taký výlet. Výlet taký spoločný s rodinou. Takže takýchto adrenalinových vecí sa bojíte? Nie, to ma neťahá také nič. A dostali ste už niekedy od niekoho nejaký pobyt? A pobyt áno. Pobyt, pobyt sme dostali už viackrát ako darček. A od koho, ak smieme vedieť? Od muža som dostala, samozrejme. Aj od rodičov sme dostali. Taký spoločný sme boli všetci traja. A tak. Myslíte si, že takýto typ darčeku je lepší ako nejaký vecný darček? Myslím si, že áno. Myslím si, že určite áno, tak sú tam aj potom nejaké spomienky, takže. Chceli by ste niekedy od niekoho dostať nejaký zážitkový darček? Mne sa páčia zážitkové darčeky, určite áno. A ktoré konkrétne sa vám páčia? Nejaký pobyt niekam. Taký výlet alebo čokoľvek, skok padákom, hoci čo. Nebali by ste sa takého niečo? Ale ja myslím, že by som nazbierala odvahu, keď už by som to dostala. A niekedy v minulosti ste dostali takýto darček, ako nejaký pobyt? Áno. A od koho? Od manžela. A vy by ste niekomu chceli darovať takýto darček? Určite áno. Keby som vedela, že ho to poteší, tak áno. Myslíte si, že takýto typ darčeku je lepší ako vecný darček? Áno. A prečo? Tak to sú také ako materiálne veci, sú také, tak zážitky sú určite lepšie ako materiálne veci, myslím. Chceli by ste niekedy od niekoho dostať nejaký zážitkový darček?
Zážitkový darček, to by mohla byť nejaká dovolenka. Uh-huh. A možno niekto, kto sa teraz díva, ma pozve. Uh-huh. Takže chceli by ste nejaký pobyt, hej? Napríklad wellness pobyt alebo nejaký výlet? Áno, samozrejme nejaký ten buď wellness pobyt, alebo proste ísť niekde, kde som ešte napríklad nebola a nevidela. Rôzne veci sú na tomto Slovensku krásne, pekné, čo o nich ani nevieme. Takže asi tak. A čo taký led balónom alebo bungee jumping so skok padákom? Tak asi so skok padákom veľmi nie. Bungee jumping, tam by si dole hlava, to tiež veľmi nie. A to tretie, to už vôbec nie. Myslíte si, že takýto darček je krajší ako vecný darček? No, ak sa chcem niekoho zbaviť, tak niekedy môže byť aj krásny. No, určite hej. A aký? No, neviem. Skôr nejaký víkendový pobyt, alebo nejaký zoskok padákom, led balónom? No, radšej víkendový pobyt. A už ste niekedy dostali takýto darček? Nie. A vy ste niekomu darovali taký darček? Zatiaľ nie. A chystáte sa? Tiež nie. Myslíte si, že takýto darček je krajší ako nejaký vecný darček? Ja si myslím, že áno, určite je lepší. A prečo? No, lebo spomienky sú predsa len o niečom inom ako... Chceli by ste od niekoho dostať zážitkový darček? Ako napríklad nejaký pobyt alebo výlet? To nie, v zásade nie. Prečo? Pretože na také niečo musí človek človeka poznať. Mm-hmm. Viete? A nie s hocikým sa zobrať aj na výlet. Mm-hmm. To je není logické. A keby ste taký darček od niekoho dostali a sama by ste išli na ten výlet alebo s niekým, s niekým z vašej rodiny? No, tak uvažovala by som, či mi to okolnosti dovolia. Ak mi to dovolia, možno, až mi to nedovolia, tak určite nie. Nie som typ, že by som hneď všetko vedela využiť. Ktorý typ darčeku sa vám páči viac? Takýto pobyt, alebo keď dostanete nejakú vec? Záleží podľa toho, za čo by som mala darček dostať, od koho by som mala darček dostať a akú má hodnotu. Neuvažujem na nejakých darčekoch hodnotných. I mne, keď by ma niekto poznal a chcel ma niečím odmeniť, tak nech sa ti páči, dám ti čokoládku za to, hej? No, alebo dám ti 10 deka cukríkov. No. A vy aké darčeky dávate? Ja dávam skromné darčeky. Ja som dôchodkyňa. Viete, ako je to s nami. Takže... Žiadne vysoké nároky, alebo čo, ani si nerobím a ani nikomu nedávam.